Na sebaúctu vplývajú, aj externé faktory. Dnes by som chcel hovoriť o tom, ako na dieťa vplýva výchova na jeho sebaúctu. Začal by som tým, že primárna funkcia človeka, nie že funkcia, práve že primárny cieľ a primárna aj výzva človeka je cesta k autonómii. To znamená stať sa jednotlivcom, individualizácia, alebo jak sa to povie v psychológii, je naša hlavná úloha ako ľudia, proste stať sa autonómnym, nezávislým človekom, nezávislou osobou, ktorá sa vie podporiť nielen finančne, ale aj mentálne a akokoľvek, fyzicky možno nezávislý. Čo sa týka detí, tak bola štúdia a 5 vecí vplýva na schopnosť detí vyrásť. Neviem, či s dobrou sebaúctou alebo schopnosťou k tejto autonómii sa dostať. Každopádne to je jedno, proste dobrá výchova, 5 vecí, totálne netrapí, totálne nemení nič, že odkiaľ si, v akom si štáte, neviem čo, nejaké externé veci, sračky, blbosti, finančná situácia ani nič také. Najdôležitejšia vec je vzťah dieťaťa s rodičmi. Alebo nie s rodičmi, ale vzťah dieťaťa s dôležitými osobami pri výchove dieťaťa alebo v živote toho dieťaťa. S dôležitými osobami vzťah toho dieťaťa. Prvá vec, 5 vecí našli, čo vplývajú najviac veľmi na dobrú výchovu toho dieťaťa. Prvá vec, totálne prijatie toho, v čo verí a čo chce a tak ďalej, v podstate tej ľudskosti toho dieťaťa alebo mysle toho dieťaťa. Totálne prijatie toho dieťaťa. Ďalšia vec, rešpekt pre dignity, čo je teda dôstojnosť, rešpekt pre dôstojnosť toho dieťaťa, čiže nebudeš ho fyzicky byť a nejak ho strápňovať ako keby pred ním samotným v podstate. A zbrať mu dôstojnosť, rešpekt pre dôstojnosť toho dieťaťa. Zároveň tam je ešte 3 veci som zabudol. Neviem. Ďalšie veci. Dôležitá je láska. Čiže to dieťa sa musí cítiť, že je dostatočné a nemôže cítiť. Efektívny rodič vie dieťaťu nahovoriť niečo, nie že nahovoriť, ale nejak sa s ním vyvadiť možno, alebo proste povedať mu, že robí niečo zle, bez toho, aby dával tomu dieťaťu pocit, že nie je milované, alebo že nie je dostatočné. To dieťa musí mať vždy pocit, že je dosť. A ak máme pocit, že nie sme dostatoční, tak nemôžeme mať dobrú sebaúctu. Je to veľmi zlý základ na budovanie sebaúcty. Takže ak nejaký rodič nemusí to verbálne povedať, ale proste dá pocit tomu dieťaťu, alebo aj to môže povedať, že pokiaľ nespravíš to, čo od teba chceme, tak máš potenciál, ale nie si dostatočný a až keď to spravíš, budeš dostatočný. To je veľmi zlé. To je kondicionálna podmienečná láska. Ne. Taktiež je dôležité, čo ešte som zabudol. Polku z toho som zabudol, kam. Čo sa týka ešte tých 2 vecí, alebo 3 vecí, tých 5 vecí, čo som hovoril na začiatku, čo sú dôležité pre deti, tak ešte, že dieťa má jasne, čiže je si vedomý
a nemenia sa tie pravidlá, je si jasne vedomé pravidel, ktoré má, alebo limitov, alebo nejakých hraníc teda. A tieto hranice nie sú opresívne, nie sú nejaké, že netlačia to dieťa moc, ale zároveň nemá čistú nejakú úplne slobodu a nie sú enforcované nejakým násilím alebo tak, ale skôr jednoducho tým rešpektom pre tie pravidlá. A väčšinou to aj menej treba, keď to dieťa je takto dobre vychovávané. Zároveň sú dôležité vysoké požiadavky alebo očakávania od toho dieťaťa, od rodičov. A nemusí to byť dosť príliš, že nejak strašne chcem s teba mať prezidenta, ale majú očakávania od toho dieťaťa. To je dobre pre jeho vývoj. Zároveň, keď má lásku, vieš, to je super. Každopádne ešte tam je, že tí rodičia samotní majú vysoké sebavedomie, alebo teda sebaúctu, vysoký sebarešpekt a dôveru v svoju schopnosť čeliť životu a riešiť problémy. To je self-efficacy. Tak to dieťa to tak od nich nejako sa to naučí. Ale nejaký vzor správania rodičov nebol nájdený, zistený, že by bol nejaký efektívny alebo lepší na učenie alebo vychovávanie dieťaťa. Jednoducho týchto 5 vecí hlavne. Ešte som zabudol povedať, že základná bezpečnosť a zabezpečenie toho dieťaťa v živote, čiže máš nejakú strechu nad hlavou, nemáš takú hnusnú vec, strach, v ktorom si nevieš pomôcť. To je beznádej. To znamená, že napríklad keď rodičia bijú to dieťa, tak beznádej. Fakt, akože stratil bezpečnosť a zabezpečenie, lebo tí, čo ho majú najviac milovať a starať sa, tí, čo mu dávajú to zabezpečenie, ho bijú. To je šialené, kámo. Fyzicky mu ubližujú tomu dieťaťu. Možno za to, že niečo spravil a tým pádom teraz nie je dostatočný, čiže ešte mu aj zobrali lásku. Úplne proste byť dieťa vôbec, kámo. Vôbec nikdy. Nikdy. A čím skôr v živote sa ti stane niečo takéto, tak tým viac ťa to úplne že vzdrtí mentálne, budeš mať proste traumu. Čím skôr sa stane, tým silnejšia a viacej vnútri je, tým viac je internalizovaná a všetky ostatné veci, ktorým veríš, sú založené na nej. Čím skôr sa stane, tým horšie. A nemusí to byť len fyzické násilie, ale jednoducho možno to, že nejaký rodinný príslušník tvoj je strašidelný a tak sa na teba usmieva tak hnusne a ty vieš, že máš pocit, že ti nejak ublíži a vieš, že s tým nič nespravíš, tak aj to je proste také stratenie základného zabezpečenia a bezpečnosti. Aj to je taká beznádej proste, že nič nespravíš, kamo. A potom sa naučíš, že nič nedokážem spraviť proti veciam, ktoré mi ubližujú. Zároveň dotyk je extrémne efektívny. Neviem, prečo na západe nemáme až tak dotyk dieťa, že dajme tomu, nie je to normálne semka na Slovensku masírovať deti. Niekde možno v Indii alebo kde proste na východe to je normálne, že vraj masírovať deti. Deti rozumia dotyku oveľa skôr ako slovám. Dokonca aj dospelí ľudia majú radšej možno viac si rozumia dotyku ako nejakým abstraktným slovám, ktoré z teba vychádzajú, aj keď dospelí už im trocha viac chápu, samozrejme. Ale deti chápu dotyku oveľa viacej a dokonca majú ho určite radšej, aj keby chápali tým slovám, lebo to sú nejaké abstraktné veci, ktoré hovoríš, jazyk. Ale dotyk je proste úprimný dotyk, reálny, intimný dotyk, kontakt ľudí, tak si vieme predávať tú lásku. Čiže dotýkať sa toho dieťaťa, mať ho v rukách. Masírovanie je tiež možnosť, ale proste jednoducho dotyk, hej, je úžasná vec. A väčšinou z tých detí, ktoré nemajú dosť dotyku, čiže sú touch deprived, alebo dotykovo deprivované. Ja som spánkovo deprivovaný.
majú väčšinou jednu z dvoch reakcií. Jedna môže byť, že sa vyhýbajú ľuďom, alebo práve, že idú úplne, že sexual, proste so každým chcú mať sex a neviem čo. A idú proste strašne za tým intimným dotykom a strašne to chcú až moc škodlivo. Alebo sa vyhýbajú ľuďom. Každopádne to je len part 1, ešte tam je veľa v tej kapitole vecí. Čauko.